Na Lúčkach ohlásili návrat k tradíciám. Dôvodom bolo 730. výročie prvej písomnej zmienky o obci, ktoré sa rozhodli pripomenúť si skutočne symbolicky postavením riečnej plte. Na históriu totiž netreba zabúdať. Je založená na pltníctve, na hospodárstve, na roľníctve a na takýchto veciach. A tí mladí to postupne zabúdajú. Lúčania sa zaoberali pltníctvom skoro polovička obyvateľstva. Väčšinou chlapi, ale boli aj ženy. Stovky rokov práve plťami zvážali do Komárna či Dolných zemí drevo, brinzu, plátno a výrobky, ktoré na juhu chýbali. Vidieť však v akcii tradičné plte dnes je skôr rarita. Aby to videli aj, dajme tomu, naši vnúci, a pravnúci, že jak sa to preuše ich starí rodičia, prarodičia, jak sa živili a jak to robili. Liptáci totiž v minulosti nemali príliš na výber. Železnice chýbali, o cestách škoda hovoriť a tak jediným východiskom bola rieka. No kým chlapi stavali pľť, živo bolo aj na lúkach, kde sa kosilo, hrabalo a spievalo. Hýbali starí do seníka! Máme radosť, že môžeme ukázať tu tie tradície, že môžeme ukázať to hrabanie, ujulúkanie a tú radosť. Že to nebolo nič jednoduché, si vyskúšali aj deti, ktorým očividne chýba tréning v prírode. Napokon ani pokosiť lúku nemohol ísť za starých čias hocikto. Chcelo to nielen grif, ale najmä kvalitne pripravenú kosu. Mohol sa až oženiť, dokým nevedel nakovať kosu, tak sa nemohol. Ešte troška nabrúsiť a mohlo sa ísť na vec. Po dobrej práci netreba zabúdať na oldomáš. Život na Liptove totiž nebol jednoduchý, no práve plotníctvo by si zaslúžilo rovnakú pozornosť ako Zlatá horúčka na Aliaške. Príbehy nechýbajú, no nenapísalo sa o ňom až toľko dobrodružnej literatúry. Replika tradičnej plte sa napokon vydarila. Len pre zaujímavosť, posledný transport dreva zaznamenali v roku 1942 a má ho na svedomí práve rodák z Lúčok Gejza Šavrnoch.